What do you? Čus, vítam vás u dnešného videa a dnešné video bude Don't Laugh Challenge. Ako vidíte, mám webkameru, chvála Bohu. Ja som sa toľkokrát snažil natočiť s webkamerou video, no podarilo sa mi to až na koľkýkrát. Viem, nikdy sa mi to nepodarilo, lebo kamera bola sekaná, jak sekaná na tanieri, doslovne, odslovne. Lebo som mal procesor vyťažený na 100%. To nemá každý. Zavedel som na mikrofón. Hello mikrofón. Dobre. Takže dneska už by sa mi to mohlo podariť. Ideme hrať hru Don't Laugh Challenge. Nemôžeme sa proste smiať. Skúste sa aj vy nesmiať. Ideme pustiť nejaké video, ktoré má 12 minút, tak si pozrieme prvé 3, dajme tomu, a potom môžeme ísť pozerať druhé video a nebudeme to udržovať, takže poď! Takže keď sa zachychoceme, tak to ešte nie je smiech. Až keď dostaneme záchvat smiechu, až tedy prehráme. Dobre? Inak by som bol každú sekundu tady. Doby. Pokiaľ ste nevideli, čo sa teraz stalo, ona si na ňu, tá opica si na ňu pekne predla. Alebo co sa stalo, ja neviem, ja to ani nechcem vedieť radšej. OK, tak toto moc smiešne pre mňa nie je, tak si dáme niečo ťažšie. OK, vybral som nejaké, že Funny Kids Fail Complication 2016 Co-Winners. Tak, čo ideme pozrieť? 3, 4. Tá tam bola tak šťastná, lebo tak byl šťastný ten chlapeček, ten si to dobre užíval, tú party. Futbal.
Nemohol to skúšať. Golf. Mal ťažký driver. Okay. No tak takýto smeč, keby sa mne podarilo, alebo ako sa tomu hovorí, tak ja som normálne, že víťaz. Lebo mne baseball, či ak sa to volá, ide veľmi dobre. OK, tak už ideme nejaké posledné dve, už to natáčam 10 minút za chvíľku, tak si idem vybrať nejaké rýchlo dve. Tuto myslím, že natáčal aj Matias. Počuli ste ten prd? Ešte raz, jo? Počúvajte dobre. Ten dobrý byl. Šmíkačka. Toto keby mi tatino spravil. Díky. Hashtag nenápadný. No, tady by som našu prvú časť Don't Love Challenge ukončil. Ak chcete pokračovanie, zanechte like. Napíšte keď tak do komentáru, aký challenge by ste chceli ďalší. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ. Čus. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.